Zakladateľ a čestný predseda Hlasu Peter Pellegrini dnes poučal médiá o tom, ako vraj majú viac informovať o nejakých prešlapoch opozície a že vraj opozícia je voči vláde prehnane kritická. Pán Pellegrini, väčšiu drzosť som už dávno nepočul. Opozícia nevládne. Vládne vaša banda gaunerov, aj tých, ktorých ste ako takých prezlečených kmínov Smeru dovliekli do parlamentu pod značkou Hlasu a robia tam teraz tie najväčšie svinstvá. Ani Smer sa nechytá. Každý deň má ten váš Hlas miliónové kauzy, svinstva a zlodejiny na krku. A vy si trúfate poučať opozíciu a rozprávať o nejakých prešlapoch opozície? Opakujem, opozícia nevládne. A vy ste zodpovední za to, že sa tu rozbíja právny štát, rozbíja ekonomika a kradne sa, ako sa nikdy predtým nekradlo. Peter Pellegrini pre mňa nie je môj prezident, ale rešpektujem ľudí, ktorí ho volili. Napriek tomu si myslím, že treba stále opakovať, že tento pán sa správa ako podržtaška Smeru, je zodpovedný za handru, ktorá robí vo vládnej koalícii teraz najväčšie svinstvá a je zodpovedný za to, v akom stave sa naša krajina nachádza. A žiadne chrumkavé reči, výhovorky a klamstvá ho z tohto nevyvinia.